Na ten nákup začínam košer výrobkom, ale to by ťa prekvapilo, Peter, že tento Matišák má halal certifikáciu. Takže to ti umožňuje preniknúť z nejakou produktom na trh, ktorý má asi 2,5 miliardy ľudí. Troška možno preháňam. Poďme na ten zvyšok. Tieto výrobky Violife pre veganov som ti už ukazoval. To má Balkan Kosher, Hechsher. Alpro. A ešte mám niekde Alpro. To sú výrobky, ktoré sú certifikované v Antwerpách. Myslím, že to certifikuje Šomré Hadas, ale môžem sa aj myliť. Ale viem, že to je dobrý košer certifikát. To by ma zaujímalo, že či tieto výrobky, ktoré vyrába Megle, ako napríklad Acitko, alebo ešte som tu niekde niečo mal, áno. Tento tvaroch ochutený Rajo. Ja viem, že tu nám certifikuje výrobky v Rajo Rabin Myers, hlavný slovenský rabín alebo bratislavský rabín. Tieto Lorenz Erdnusse som našiel v nejakom zozname a sú aj z buď farsi alebo arabským písmom. No v podstate, čo máš košer, väčšinou máš aj halal. Nie všetko, čo je halal, je aj košer. Sú tam napríklad s alkoholom rozdiely, to som ti už možno ukazoval. Že tento humus tu má Hechsher z Holandska. To je vynikajúci humus mimochodom. Ja si najradšej kúpujem tento klasický variant. Neodpustil som si opakovaný vtip. Captain Kombucha, Peach Flavor. Niečo ako First Rendered, Atmolan, Medziposchodný špión a podobne. Želal som, že si vezmem obyčajné jednoťacké, respektíve terňacké kukurice, ale myslím, že Bonduel majú aj certifikáciu. To musím ešte pozrieť. Nechám najprv na stole. Lunter. Viem, že som do Lunteru volal raz a certifikáciu mal riešiť Mároš Borský, aby to certifikoval Rabin Myers. Neviem, či sa to pohľadalo vtedy. Riso Miller som tiež našiel v jednom zozname. Zaujímavá vec pri týchto gobelách COT je, aby mali na tomto dátume MKO. Všetky sú vyrábané v Nemecku, všetky sú košer. Očka sú vyrábané v Poľsku, nie všetky sú košer. Skittles. Nebral som veľké balenie, to viem, že sú. Musím si pozrieť potom tento čarový kód. Má sladkosť, budem strávať, že je veľa sladkosti. Cestoviny bezvaječné, také ako Barilla alebo Panzani, majú aj Hechsher, ale ten nákup stal 36 €, takže niekde som musel šetriť. Oreo, tiež neviem, či s týmto EAN kódom alebo s týmto červeným kódom sú košer, ale viem, že Oreo obyčajne sú. Taktiež manerky. Manerky boli certifikované do nejakého dátumu, myslím, že v 2020. Existuje séria, ktorú certifikuje rabín Folger, bývalý hlavný rabín rakúskych zemí. To som zobral len tak na chuť. Potom je tu syr. To ti môžem povedať s istotou, že tam sú tam mliečne kultúry a syridlo, ktoré robí trejfovým, nekošer. Toto čiri, to je myslím tiež certifikované, ale za bežných okolností je takáto tomatová pasta, teda mala by byť.
OK, myslím, že to nájdeš aj v zoznamoch. Pozriem sa ešte na to. A to by malo byť asi všetko. Ne, ešte niečo prekvapí možno. Odbytky Wrigley's. Ja som si to pozeral, ako som čakal v rade. Som si pozeral v aplikácii. Takže tak asi. To je dnešný nákup. Drž sa. A môžeš poslať nejakú nahrávku. Čau.